Zo, het is Mark. Dnešní vlog. Mám trošku taky krčí. Jsem po dlouhé době na Arsenalu. Byl jsem za na Arsenalu. Ale to počasí je zase také. Tak budeme nějaké dneska. Mám jsem tu nějakou prácu a tak v podlouhé době se jdeme pozrieť na štadion Arsenalu Londýn. A někdy na budoucí týždeň bude zase nějaké to adrenalinové video. Tak si to nenechajte ujsť. Čiže to je vlastně vchod na štadion Arsenal v Londýn. Tam ideme podívať tú kratšiu prechádzku. Si dneska robíme. Robím teda sám. Naposledy som tu bol vlastne, keď som točil vlog za Hničkou. A to už bolo asi 4 mesiace. 3-4 mesiace dozadu. Na Arsenále. No a dneska som tu mal nejaké vybavovačky, nejaké vybavovanie, tak to by nejaký kratší vlog Emirates Stadium. Čiže takto Arsenal. Som dneska nejaký taký vyťahaný dosť. Hodne práca. A za chvíľku budem doma odpočívať. Ale na budúci týždeň nezabudnite. Bude znova adrenalinové video. Adrenalín. Toto je Arsenal. Počasie moc nevyšlo. A to je v Londýne typická. Futbalistu. Arsenal. Ešte aj múzeum. Tu je. Čože. Štadión Arsenalu. Takže toto je špeciálne pre fanúšikov Arsenal Londýn. Ako vždy, už tretíkrát. Štvrtýkrát už som tu tušil, robím vlog Arsenal Londýn. Štvrtýkrát, no. Lebo som tu bol ešte naposledy za Hničkou, no a žiaľ, nejak sa medzi nami prerušil kontakt. Nie mojou vinou, ale jej, tak uvidíme, na čo bude ďalej. Emirates Stadium. Emirates Stadium. Ak sa mi podarí dostať dovnútra, do múzea, tak ešte navštívim múzeum. Stadium. Arsenal. Obrovský štadión. Tak sa idem podívať ešte do múzea. Tak nič, nepochodil som. Momentálne ani toho múzea nie je prístupné. Ale na budúci týždeň mám prísť a ukážu mi vlastne znútra štúdium.
тоа стадион, а потом ајм узем Арсенал, така биде така исто уште дјалши влог околу Арсенал во Лондин. Право сум са отправил там с типком. Также на будущий тиждень будет засе Арсенал Лондин, никогда. Будущий тиждень можно. Будем мать экскурзию сплавить на стадионе. А еще и музей. Там же так тут, не забудьте, будет зase трошку блазнивый видео, некогда за пару дней. Нека аттракция. Окей, так, когда вам это пачи, так určitě я тому ценим неким лайком. Samozřejmě vás nikomu do ničeho nenutím. A alebo mi můžete napísat nějaký komentár. Určitě. Ahojte.